To by malo byť všetko. Od plišáka až po zubnú kefku. Veď to nerobíme prvýkrát, čo si myslíš, že nemá doma kefku? A je odporúčaná dentálnou asociáciou? Vtipné? Len aby si sa nezadusil. Možno som zabudla prvú pomoc. Tak je to trochu vtipné. Rozvedení sme neviem koľko, ale hádaš sa so mnou, ako keby sme neboli. Zlaté. Ty aj po mne upratuješ. Aca! Steli! Stela? Oco, už nechoď preč. To by sa mamka hnevala, bola by smutná. To nevadí. Ja chcem byť s tebou. U teba je vždy taká zábava. A mám ťa radšej. Joj. Chceš niečo povedať? Ďakujem.